Yo, what is up bros? Vítajte späť na mojom kanáli. Dnes sa vrhneme na niečo trochu iné, trochu temnejšie, ale zároveň fascinujúce. Svet voodoo rituálov. Áno, počujete správne, tie voodoo veci s bábikami a tak. Ale nebojte sa, nebudeme nikomu ubližovať, aspoň nie dnes. Vážne, voodoo je často nepochopené a zneužívané vo filmoch. V skutočnosti ide o komplexnú spirituálnu prax s dlhou históriou a tradíciami. A áno, existujú aj rituály na prilákanie lásky, peňazí, ochrany a ďalších vecí. Neveríte? Tak sledujte ďalej. V tomto videu si prejdeme niektoré z najznámejších voodoo rituálov a ukážeme si, ako ich môžete využiť na splnenie svojich prianí. A kto vie, možno sa dozviete aj niečo nové o sebe a o svete okolo vás. Takže si nachystajte svoj grimoire, zapálte si sviečku a poďme sa spolu ponoriť do tajomného sveta voodoo. Alebo si len tak sadnite a sledujte, to je tiež v pohode. Takže, prvý rituál, ktorý si dnes pozrieme, je klasika. Rituál na prilákanie lásky. Či už ste single a hľadáte svoju druhú polovičku, alebo chcete len oživiť iskru vo svojom súčasnom vzťahu, tento rituál vám môže pomôcť. Na začiatok budete potrebovať pár vecí. Ružovú sviečku, fotku alebo meno osoby, ktorú chcete pritiahnuť, ružové lupienky kvetov, kadidlo, najlepšie ružové, viete, pre tú romantiku, a kúsok papiera s perom. Než začnete s rituálom, je dôležité vytvoriť si správnu atmosféru. Nájdite si pokojné miesto, kde vás nikto nebude rušiť a zapálte si sviečku a kadidlo. A nezabudnite si dať pozor na záclony, nech vás susedia nevidia, ako robíte voodoo. Voiceover. Teraz prichádza tá zábavná časť. Na papier napíšte svoje milostné prianie. Buďte konkrétni a úprimní o tom, čo chcete dosiahnuť. Napríklad, ak chcete, aby sa do vás niekto zamiloval, napíšte to. Potom položte fotku alebo meno osoby vedľa sviečky a okolo nej rozsypte lupienky kvetov. Teraz sa pohodlne usaďte, zatvorte oči a predstavujte si, ako sa vaše želanie plní. Vizualizujte si seba a osobu, ktorú milujete, ako ste šťastní a zamilovaní. Tento rituál opakujte každý deň po dobu 7 dní. A nezabudnite, že kúzla fungujú najlepšie, keď do nich vložíte svoje srdce a dušu. A ak to náhodou nevyjde, vždy si môžete objednať pizzu a pozrieť si romantickú komédiu. Dobre, prejdeme na ďalší rituál, a to je rituál na ochranu. Počúvajte, svet je plný negatívnej energie, hejterov a zlých vibrácií. A niekedy potrebujete len trochu extra ochrany, aby ste sa udržali v bezpečí. Pre tento rituál budete potrebovať čiernu sviečku, sol, malý pohár s vodou a nejaké ochranné bylinky, ako je napríklad šalvia. Tiež si môžete pripraviť kryštál čierneho turmalínu, ak ho máte. Rovnako ako pri rituále lásky, aj tu je dôležité vytvoriť si správnu atmosféru. Očistite si priestor, zapálte si sviečku a umiestnite sol a bylinky okolo nej. A ak máte svoj šťastný kryštál, dajte si ho do vrecka. Voice over. Teraz si predstavte, že okolo seba vytvárate ochranný kruh zo svetla. Tento kruh vás ochráni pred všetkou negativitou a zlom. Zatvorte oči a opakujte mantru ochrany. Môžete si vymyslieť vlastnú mantru, alebo použiť niečo jednoduché, ako napríklad som chránený pred všetkým zlom. Opakujte mantru znova a znova, kým nebudete cítiť, že vás obklopuje silná ochranná energia. Tento rituál môžete vykonávať kedykoľvek sa cítite zraniteľní alebo ohrození. A nezabudnite, že najdôležitejšou ochranou je vaša vlastná vnútorná sila. Takže, bros, chceš byť bohatý ako Mad Beast? Kto nie však? Ale ako sa tam dostaneš? No, mám pre teba niečo zaujímavé. Voodoo má pre teba rituál, ale zabudni na tie hlúposti s krvou a kostiami. Toto je moderný twist na staré praktiky. Toto je viac chill vibe. Žiadne strašidelné veci, len pokoj a pohoda. Potrebuješ zelenú sviečku, vieš, tú farbu peňazí. Zelená je farba rastu a prosperity. Potom si zober bankovku alebo mincu, niečo, čo ti pripomína cash. Môže to byť aj stará minca, ktorú si našiel. Pohár vody, pretože hydratácia je dôležitá, aj keď robíš mágiu. A nakoniec, nejaké bylinky. Voda tiež symbolizuje čistotu a tok energie. Škorica a bazálka sú super, ale ak máš len oregano, tak to tiež ujde. Každá bylinka má svoje vlastné magické vlastnosti. Zapál sviečku, polož tie prachy na stôl a priprav sa na meditáciu. Áno, viem, meditácia. Ale vydrž so mnou, je to kľúčová časť procesu. Musíš si predstaviť, ako ti tie peniaze prúdia do života.
Predstav si, že si magnet na peniaze. Predstav si, ako si kupuješ ten nový herný počítač, o ktorom si sníval. Cíť tú radosť a vzrušenie. Alebo ako si konečne môžeš dovoliť tú cestu do Japonska. Predstav si všetky detaily tej cesty. Čím viac detailov, tým lepšie. Vytvor si v hlave jasný obraz toho, čo chceš. Teraz prichádza tá zábavná časť. Priprav sa na trochu mágie. Zober tie bylinky a posyp nimi tie prachy. Predstav si, že ich nabíjaš energiou. To je ako keby si ich posielal do vesmíru s odkazom: Hej, vesmír, pošli mi viac tohto. Vesmír počúva, neboj sa byť pritom trochu šialený. Mágia je o energii a zábave. Môžeš si aj zatancovať, ak chceš. Pohyb uvoľňuje energiu, len sa uistí, že ti tie bylinky neskončia v nose. A je to. Rituál je hotový. Ten rituál je fakt easy však. Teraz už len čakať na výsledky. Teraz už len stačí uložiť tie prachy na viditeľné miesto a nechať sviečku dohorieť. Nechaj energiu pracovať, alebo ju sfúkni, ak sa bojíš ohňa. Bezpečnosť je prvoradá. Nezabudni, že mágia nie je o tom, že sa ti splnia všetky želania len tak. Je to o práci s energiou. Je to o tom, že si otvoríš myseľ novým možnostiam. Buď pripravený na zmeny. Takže choď do sveta a chyť to šťastie za gule. Buď odvážny a ver v seba. Dobre, takže niekto, koho poznáš, je chorý a ty chceš pomôcť. Ale zabudni na tie lieky a doktory, máme tu vodou. Ale neboj sa, toto nie je žiadna čierna mágia. Budeš potrebovať bábiku alebo obrázok osoby, ktorú chceš uzdraviť. Potom zelenú sviečku, lebo zelená znamená zdravie a rast. Kadidlo s levandulou, pretože levandula upokojuje a lieči. A nakoniec nejaké liečivé bylinky, napríklad šalvia. Daj bábiku alebo obrázok do stredu a okolo nej zapál sviečku. Zatvor oči a predstav si, ako tá osoba žiari zdravím a energiou. Predstav si, ako sa smeje, ako sa hrá s deťmi, ako robí všetky tie veci, ktoré teraz nemôže robiť kvôli chorobe. Teraz zober tie bylinky a posyp nimi bábiku alebo obrázok. Počas toho mysli na tú osobu a povedz: Prijímam energiu uzdravenia pre osoby. Viem, znie to divne, ale verte mi, funguje to. Dobre, možno nie vždy, ale za pokus to stojí, nie? Po meditácii poďakuj za uzdravenie a energiu, ktorú si priviedol. Nechaj sviečku dohorieť alebo ju sfúkni, ak sa bojíš, že podpáliš dom. A pamätaj, toto nie je náhrada za skutočnú lekárskú pomoc. Ak je niekto vážne chorý, zober ho k doktorovi. Cítiš sa na sebe niečí zlý pohľad? Myslíš si, že ťa niekto preklial? Neboj sa, bro, vodou ti pomôže. Tento rituál ti pomôže zbaviť sa všetkej tej negativity a zlých vibrácií. Prvá vec, ktorú potrebuješ, je biela sviečka. Biela farba symbolizuje čistotu a ochranu. Potom si priprav kúpeľ so solou a bylinkami. Sol pomáha odstraňovať negatívnu energiu a bylinky ti pomôžu uvoľniť sa. Zapál sviečku a postav ju vedľa vane. Teraz sa sústreď na to, čo ťa trápi. Predstav si, ako sa všetky tie zlé energie rozpúšťajú vo vode. Teraz sa ponor do vane a užívaj si ten relax. Zatvor oči a predstav si, ako sa zbavuješ všetkej tej negativity a prekliatí. Môžeš si aj opakovať afirmáciu. Som oslobodený od všetkej negativity a zlých vplyvov. Alebo si len tak lež a užívaj si ten kúpeľ. Po kúpaní nechaj sviečku dohorieť a poďakuj za očistenie. A pamätaj, že si silnejší ako akékoľvek prekliatie. A ak ťa aj tak bude niekto otravovať, povedz mu, nech si ide preklínať niekoho iného. Tak, bros, chceš posilniť svoj vzťah? Voodoo má odpoveď, ale nie tak, ako si možno myslíš. Ale zabudni na tie strašidelné veci. Toto je o láske, chápeš? Žiadne lebky, žiadne čierne sviečky, len čistá pozitívna energia. Pre tento rituál budeš potrebovať 2 ružové sviečky. Ružová je farba lásky, jemnosti a romantiky. Vieš, ružová farba lásky a tak. Je to symbol, ktorý nám pomáha sústrediť sa na pozitívne vibrácie. Nehovorte mi, že ste očakávali čierne sviečky a lebky, pretože toto nie je ten typ kanála. Dobre, teraz vážne. Okrem sviečok si vezmi kúsok papiera. Áno, ten obyčajný, čo máš v šuplíku. A samozrejme pero. Papier je dôležitý, pretože naň napíšeme naše úmysly. Alebo fixku, ak sa cítiš divoko. Fixka môže pridať trochu farby a zábavy do celého procesu. Nezabudnite na prírodný uzol, niečo ako konope. Je to symbolické, chápeš? Konope predstavuje silu a prepojenie. Ako váš vzťah, silný a prepojený. Tento uzol bude symbolizovať vaše spojenie a záväzok.
teraz prichádza tá zábavná časť. Zapálte tie ružové sviečky a vytvorte si romantickú atmosféru. Zapálte tie ružové sviečky a vytvorte si romantickú atmosféru. Nechajte svetlo sviečok naplniť miestnosť teplom a láskou. A teraz na ten papier. Toto je dôležité. Na papier napíšeme všetky naše želania a túžby. Napíš naň všetky tie krásne veci, ktoré chceš vo svojom vzťahu. Buď konkrétny a úprimný. Napríklad, náš vzťah je plný lásky, porozumenia a podpory. Alebo niečo osobnejšie, vieš, ako to cítiš. Alebo niečo osobnejšie, vieš, ako to cítiš. Buď úprimný, vesmír počúva. Tvoje slová majú moc. No možno nie doslova, ale chápeš, čo tým myslím. Tvoje úmysly sú dôležité. Section 2. Úzol a energia. Teraz sa na tie sviečky poriadne pozri. Vidíš tú energiu? Teraz sa na tie sviečky poriadne pozri. Vidíš tú energiu? Cítiš tú lásku? Dobrý. Cítiš tú lásku? Dobrý. Táto energia je kľúčová pre úspech rituálu. Teraz vezmi ten papier s tvojimi želaniami a pevne ho zviaž tým konopným uzlom. Tento uzol bude symbolizovať vaše spojenie. A zatiaľ čo to robíš, opakuj si, sila našej lásky rastie s každým dňom. Vlož do toho srdce, kamarát. Vlož do toho srdce, kamarát. Verte tomu, čo hovoríte. Energia je kľúčová pri týchto veciach. Energia je kľúčová pri týchto veciach. Je to ako keď natáčaš video, musíš byť nadšený. Je to ako keď natáčaš video, musíš byť nadšený. Nechajte tie sviečky dohorieť. Je to ako symbolické odovzdanie vašich želaní vesmíru. Je to ako symbolické odovzdanie vašich želaní vesmíru. A ten papier, schovajte ho na bezpečné miesto. Schovajte ho na bezpečné miesto. Tento papier bude vašim malým talizmanom lásky. Je to váš malý talizman lásky. A pamätajte, bros, mágia je skutočná len vtedy, ak v ňu veríte. A pamätajte, bros, mágia je skutočná len vtedy, ak v ňu veríte. Verte v lásku, verte v seba a verte v silu svojich úmyslov. Cítiš sa v poslednej dobe trochu mimo. Máš pocit, že všetko, čoho sa dotkneš, sa mení na prach namiesto zlata. Ako keby ťa šťastie opustilo. Ako keby sa ti smola lepila na päty a nechcela ťa pustiť. Neboj sa, bro, vodou je tu, aby ti pomohlo. Áno, čítaš správne. Vodou môže byť tvojim novým najlepším priateľom. A nie, nebudeme vyvolávať žiadnych démonov. Toto je o pozitívnej energii a sile tvojich prianí. Tento rituál je jednoduchý, svieži a plný dobrej energie. Čo k tomu potrebuješ? Citrón. Áno, dobre počuješ, obyčajný citrón. Tento malý žltý plod má v sebe viac, než si myslíš. Ale nie je to len taký obyčajný citrón, bude to tvoj osobný magnet na šťastie. Predstav si ho ako svojho malého pomocníka. Okrem citróna si pripravaj nejaké bylinky, ktoré ti pripomínajú šťastie. Môže to byť čokoľvek, čo ti prináša radosť. Meta je vždy dobrá voľba, je svieža a optimistická. Jej vôňa ti môže pripomenúť letné dni plné slnka. A samozrejme nemôžeme zabudnúť na žltú sviečku. Táto farba je symbolom radosti a prosperity. Žltá je farba radosti, prosperity a šťastia. Je to farba, ktorá ti môže priniesť úsmev na tvár. Teraz vezmi ten papier a pero a napíš naň svoje prianie. Čo je to? Po čom tvoje srdce túži? Buď konkrétny, čo by ti prinieslo šťastie? Nová grafická karta, možno nový telefón, viac odberateľov. Napíš to. Nezabudni byť presný a jasný vo svojich prianiach. Napríklad, dnes vyhrávam v lotérii. Predstav si ten pocit, keď držíš výherný tiket. Alebo, môj ďalší stream bude mať 1 000 000 zhliadnutí. Predstav si tú radosť a úspech. Dobre, teraz prichádza tá zábavná časť. Priprav sa na trochu mágie. Rozkroj ten citrón na polovicu. Áno, presne tak, rozdiel ho na 2 časti. Áno, viem, že to vyzerá trochu brutálne, ale verte mi, ten citrón to zvládne. Je to súčasť procesu. Do jednej polovice citróna vložte tie šťastné bylinky a papier s vaším želaním. Uistite sa, že je všetko pevne na svojom mieste. Teraz držte ten citrón v dlani a zatvorte oči. Predstavte si, ako sa vaše prianie stáva skutočnosťou. Predstavte si, ako vás obklopuje žiarivé žlté svetlo, energia šťastia. Cítiť to teplo? To je energia, ktorá prúdi k vám. To je sila vodou, baby. Táto energia je tu, aby ti pomohla dosiahnuť tvoje sny. Teraz ten citrón opatrne zložte a uložte ho na viditeľné miesto. Nech je to miesto, kde ho budete často vidieť. Nech vám pripomína vaše želanie a silu pozitívneho myslenia. Každý pohľad naň vám pripomenie, že vaše prianie je na ceste. A nezabudnite nechať tú žltú sviečku dohorieť. Je to dôležitá súčasť rituálu. Je to ako poslať vaše želanie do vesmíru.
Verte, že vesmír počúva a pracuje na tom, aby vám priniesol to, čo si želáte. A kto vie, možno sa splní. Verte v silu svojich prianí a pozitívneho myslenia. Takto by sme mali, bros. 2 vodou rituály, ktoré vám pomôžu posilniť váš vzťah a privolať šťastie. Nezabudnite, že najdôležitejšia je vaša viera a pozitívna energia. Bez nich sú to len sviečky, citróny a kúsky papiera. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že ste sa niečo nové naučili. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a zanechať komentár s tým, aký rituál by ste chceli vidieť na budúce. A pamätajte, bros, mágia je všade okolo nás. Stačí ju len nájsť.